Aj dnes sa pozrieme do Michalovského útulku pre psíkov. Ak sa vám náš výber zvierat na adopciu bude zdať primalý, facebooková stránka útulku ponúka oveľa viac. Monty, ktorý nedávno ochorel, hľadá súrnu dočasnú opateru. So zápalom močových ciest totiž nemôže ísť do útulku, aj keď je medikamentózne liečený. Najlepšia by pre neho bola práve dočasná opatera, alebo aj nový domov v byte, alebo v dome s prístupom dovnútra. Monty má skvelú povahu, rozumie si s každým človekom aj zvieraťom, je očkovaný, odčervený, odblšený a má 100% hygienické návyky. Lolita sa našla 29. decembra na ulici Slovenského národného povstania. Je to mladé, asi dvojmesačné šteniatko, Fenka, priateľskej povahy. Hľadá sa pôvodný majiteľ. Po uplynutí zákonnej lehoty totiž bude Lolita ponúknutá na adopciu. Aj Annie sa našla na ulici, konkrétne 2. januára na Močarianskej. Je to mladá, dvoj-trojročná kríženka malého vzrastu priateľskej povahy. Hľadá sa preto pôvodný majiteľ. Po uplynutí zákonnej lehoty bude aj Annie ponúknutá na adopciu. Kontaktujte útulok pre psíkov Michalovce alebo volajte na toto číslo.